Stalo sa vám už niekedy, že ste celé mesiace dreli na záhrade, s láskou ste ofúkovali každý jeden kríček papriky a keď konečne prišiel čas zberu, našli ste plody zhnité a čierne? Nie ste v tom vôbec sami. Je to bolesť, ktorú zažíva obrovské množstvo pestovateľov. Ale čo ak vám poviem, že na vine nie je ani nedostatok vody, ani žiadna zákerná choroba? Dnes vám prezradím jedno obrovské tajomstvo inteligentného a lenivého záhradkárčenia. Ukážeme si, prečo sa vaše papriky doslova trápia a ako jeden úplne obyčajný a mimoriadne lacný biely prášok dokáže tento problém navždy vyriešiť. Zostaňte so mnou až do konca, pretože zistíte, ako môžete úplne bez námahy a ťažkej driny nielen zachrániť svoju zeleninu, ale dokonca strojnásobiť vašu tohtoročnú úrodu. Budete prekvapení, aké je to v skutočnosti jednoduché. Aby sme pochopili, prečo sa to vlastne deje, musíme sa na chvíľu pozrieť na to, ako funguje svet pod povrchom Zeme. Rastliny totiž nefungujú tak, že ich len zalejete vodou a oni zázračne rastú. Majú svoj vlastný, veľmi zložitý tráviaci systém. V minulosti boli naše pôdy prirodzene plné dôležitých minerálov a stopových prvkov. Príroda sa o všetko starala sama. Ale 10 ročia neustáleho pestovania a intenzívneho využívania pôdy spôsobili, že sme zeminu doslova vyčerpali. Zobrali sme si z nej všetko dobré a nevrátili sme to späť. Dnes do záhonov sypeme obrovské množstva dusíka, aby rastliny rýchlo rástli, ale zabudáme na tie najzákladnejšie stavebné kamene života. A presne tu prichádza na scénu náš hlavný hrdina. Dolomitický vápenec. Je to starodávna hornina, ktorá vznikla na dnách dávnych morí pred miliónmi rokov. A práve ona obsahuje kľúč na odomknutie skutočného potenciálu vašej záhrady. Predstavte si túto frustrujúcu situáciu, ktorú zažil už snáď úplne každý pestovateľ. Celú jar a leto sa poctivo staráte o svoje sadenice papriky. Polievate ich každý deň a s radosťou sledujete každý jeden nový kvet. Vaše rastliny vyzerajú krásne zelené a sú plné sľubných plodov. Už sa vidíte, ako zberáte obrovskú úrodu a tešíte sa z výsledku svojej práce. Ale potom zrazu príde ten obrovský šok. Prídete k záhonu, otočíte krásnu veľkú papriku a na jej spodnej strane uvidíte obrovskú čiernu škvrnu. Plod je mäkký, zhnitý a úplne znehodnotený. Presne toto je nočná mora, ktorá dokáže zničiť dlhé mesiace vašej tvrdej práce. Mnoho ľudí si v tejto chvíli myslí, že rastlina chytila nejakú smrteľnú hubovú chorobu. Okamžite začnú panikáriť a bežia do obchodu hľadať drahé chemické postreky v domnení, že takto situáciu rýchlo zachránia. Alebo si povedia, že papriku asi len málo polievali a začnú ju doslova utápať vo vode. To je však ten najväčší možný omyl. Pravda je totiž taká, že vaša paprika vôbec nie je chorá. Netrpí žiadnou nebezpečnou infekciou, ktorú by bolo treba striekať chémiou. To, čo práve vidíte, je fyziologická porucha, ktorá sa nazýva hnednutie špičiek plodov. A jej skutočná príčina je oveľa jednoduchšia, než by ste si kedy mysleli. Vaša rastlina doslova umiera od hladu, a to aj napriek tomu, že rastie v tej najúrodnejšej pôde na vašej záhrade. Chýba jej jedna kľúčová živina. Ak tento problém nevyriešite, prídete o všetko. Teraz sa určite pýtate, že čo presne chýba vašej paprike a ako to napraviť. Tou zázračnou záchranou je dolomitický vápenec. Dajte si však pozor, nie je to obyčajné vápno, ktorým by ste si natreli steny na starej chalupe. Je to úžasný prírodný materiál, ktorý v sebe ukrýva dve absolútne nevyhnutné zložky pre zdravie vašich rastlín. Prvou zložkou je vápnik a druhou je horčík. Tieto dva prvky sú pre papriku rovnako dôležité ako pre nás ľudí kyslík a čistá voda. Obyčajné záhradnícke vápno vám dodá len vápnik, ale dolomitický vápenec je ako komplexný vitamínový doplnok pre celú vašu záhradu. Prečo je to taký obrovský zázrak práve pre lenivého záhradkára? Odpoveď je jednoduchá. Pretože ho stačí aplikovať naozaj len veľmi zriedka a on potom neúnavne pracuje za vás. Nemusíte každý týždeň behať po záhrade s ťažkou krhlou, plnou drahých tekutých hnojív. Dolomitický vápenec sa v pôde rozpúšťa veľmi pomaly a postupne. Rastlinám tak dodáva dôležitú výživu presne vtedy, keď ju najviac potrebujú. Je to presne také, ako by ste im naplnili obrovskú špajzu trvanlivým jedlom na celú dlhú sezónu. A čo je na tom úplne najlepšie zo všetkého? Tento prírodný zázrak si môžete bez problémov kúpiť v každom bežnom záhradkárstve doslova za pár drobných mincí. Jedno jediné vrece vám často vystačí na niekoľko rokov dopredu a ušetrí vám obrovské množstvo nervov.
Možno si práve hovoríte, že vy predsa nepotrebujete žiadne vápence, pretože každý rok na jeseň poctivo rílujete a pridávate do zeme fúriky domáceho kompostu. Toto je jeden z najrozšírenejších mýtov medzi domácimi pestovateľmi. Kompost je samozrejme fantastická vec pre zlepšenie štruktúry pôdy. Pridáva do nej dôležitý humus, láka dážďovky a zlepšuje schopnosť zeme zadržiavať vodu. Je to úžasné organické hnojivo. Ale tu prichádza to veľké odhalenie. Kompost vo väčšine prípadov neobsahuje dostatočné množstvo vápnika a horčíka v takej forme, aby ho paprika dokázala rýchlo využiť na tvorbu plodov. Kompost je skvelý na naštartovanie rastu listov a stoniek, pretože je plný dusíka. Ale keď príde ten kritický čas, kedy rastlina začne vo veľkom tvoriť papriky, potrebuje rýchly a masívny prísun stavebných minerálov. A práve tie v bežnom záhradnom komposte jednoducho chýbajú. Takže aj keď máte tú najčernejšiu a najkrajšiu pôdu na svete plnú dokonalého kompostu, vaše papriky môžu stále trpieť zúfalým nedostatkom vápnika a následne hniť. Spoliehať sa len na kompost je ako jesť každý deň iba vynikajúci chlieb. Zasíti vás to, ale počase vám začnú chýbať dôležité vitamíny a minerály z iných potravín. Preto potrebujete do tohto systému pridať náš biely prášok. Poďme sa teraz pozrieť na neviditeľného nepriateľa vo vašej záhrade, ktorým je kyslosť pôdy. Odborne sa to nazýva hodnota pH. Znie to možno príliš vedecky, ale vysvetlíme si to na veľmi jednoduchom príklade. Predstavte si, že vaša pôda je ako veľká špajza plná toho najlepšieho jedla. Sú tam všetky dôležité živiny, ktoré rastlina potrebuje. Ale korene rastliny sú ako dvere do tejto špajze. Ak je pôda príliš kyslá, tieto dvere sa jednoducho pevne zamknú. Rastlina môže stáť uprostred obrovskej hostiny, ale nedokáže zjesť vôbec nič, pretože nevie odomknúť dvere. A presne toto sa deje vo väčšine záhrad, kde sa pravidelne nevápni. Kyslý dážď, neustále používanie umelých hnojív a rozkladajúca sa organická hmota prirodzene robia pôdu kyslejšou. Keď je pôda kyslá, paprika nedokáže nasať vápnik, aj keby ho tam bolo dostatok. A tu prichádza tá najkrajšia vlastnosť dolomitického vápenca. On nielenže dodáva chýbajúce minerály, ale zároveň funguje ako univerzálny kľúč. Postupne znižuje kyslosť pôdy, odomýka zamknuté dvere a dovoľuje koreňom, aby sa konečne poriadne najedli. Je to ten najmudrejší ťah, aký môže lenivý záhradkár urobiť. Upravíte prostredie a rastlina sa už o seba postará úplne sama. Teraz si podrobne vysvetlíme, prečo je ten vápnik pre papriku taký neuveriteľne kritický. Musíte sa na rastlinu pozrieť ako na stavbu obrovského tehlového domu. Každá jedna bunka v rastline je ako tehla. Aby tehly držali pevne pohromade a dom sa nezrutil, potrebujete kvalitný cement. A presne toto robí vápnik v tele rastliny. Je to najdôležitejšie spojivo, ktoré drží bunkové steny pevne pokope. Keď paprika začne tvoriť plody, rastú obrovskou rýchlosťou. Rastlina musí okamžite posielať tony stavebného materiálu priamo do rastúceho plodu. Ak v pôde nie je dostatok vápnika, alebo ho rastlina nedokáže prijať pre sucho či kyslú pôdu, nastane katastrofa. Rastlina začne budovať bunky na špičke plodu bez tohto dôležitého cementu. Tieto bunky sú extrémne slabé, nedokážu udržať svoj tvar a pri prvom väčšom strese jednoducho prasknú a zrútia sa. A to je presne ten moment, kedy sa na špičke vašej krásnej papriky objaví tá hrozná čierna hniloba. Nie je to choroba. Je to doslova zrútená stavba pre nedostatok stavebného materiálu. Keď do pôdy pridáte dolomitický vápenec, zabezpečíte, že vaša rastlina bude mať vždy k dispozícii obrovské množstvo toho najlepšieho cementu na stavbu dokonalých plodov. Nesmúďme však len nad vápnikom, pretože dolomitický vápenec obsahuje aj druhý zázrak, a tým je horčík. Ak bol vápnik cementom, tak horčík je doslova motorom celej rastliny. Predstavte si horčík ako hlavnú súčiastku obrovskej továrne na energiu. Je absolútnym jadrom molekuly chlorofilu. Chlorofil je to, čo dáva rastlinám ich krásnu zelenú farbu a umožňuje im zachytávať slnečné svetlo. Bez horčíka rastlina nedokáže vykonávať fotosyntézu. Je to ako keby ste mali na streche nainštalované špičkové solárne panely, ale niekto by ich prikryl hrubou vrstvou čierneho prachu. Slnko síce svieti, ale systém nevyrába žiadnu energiu. Papriky sú na nedostatok horčíka mimoriadne citlivé. Ak ho nemajú dosť, začnú spomalovať svoj rast a nebudú mať silu na tvorbu kvetov. Celá rastlina bude pôsobiť unavene a smutne.
Dolomitický vápenec rieši tento problém geniálne jednoducho. Dodáva horčík v ideálnom pomere s vápnikom, presne tak, ako to vytvorila samotná príroda. Nemusíte miešať žiadne zložité chemické koktejly. Jednoducho nasypete tento prírodný produkt a rastlina dostane presne tú správnu dávku energie, ktorú potrebuje pre svoj bujný a zdravý rast počas celého dlhého leta. Dostávame sa k otázke, ktorá trápi mnohých záhradkárov. Kedy je ten absolútne najlepší čas na použitie dolomitického vápenca? Ak chcete byť skutočne lenivým, ale inteligentným pestovateľom, tajomstvo úspechu spočíva v správnom načasovaní. Najideálnejší čas na aplikáciu je jednoznačne jeseň. Prečo práve vtedy? Vápenec sa totiž nerozpúšťa vo vode okamžite ako nejaká šumivá tabletka. Je to tvrdá hornina, ktorá potrebuje svoj čas, vlhkosť a prácu pôdnych mikroorganizmov na to, aby sa rozložila na formu prístupnú pre korene. Ak ho rozsypete na jeseň a jemne zapracujete do vrchnej vrstvy pôdy, zimné dažde, sneh a mráz urobia všetku ťažkú prácu za vás. Do jary bude vaša pôda dokonale pripravená, sladká a plná prístupného vápnika a horčíka. Ale čo ak ste jeseň zmeškali? Nič hrozné sa nedeje. Druhým najlepším termínom je skorá jar. Aspoň 3 až 4 týždne pred samotnou výsadbou sadeníc. Vápenec stále stihne vykonať svoju prácu, len mu musíte dať aspoň trochu času na naštartovanie. Najhoršie, čo môžete urobiť, je sypať ho vo veľkých množstvách priamo do jamky, tesne pod korene mladej sadenice. To môže jemné korienky šokovať. Tu musím zdvihnúť varovný prst a upozorniť vás na jednu obrovskú, doslova fatálnu chybu, ktorú robí obrovské množstvo začiatočníkov. Je to chyba, ktorá vás môže stáť nielen peniaze, ale aj celú úrodu. Nikdy, a to skutočne zdôrazňujem, nikdy nemiešajte dolomitický vápenec priamo s čerstvým hnojom alebo s akýmikoľvek umelými hnojivami, ktoré obsahujú veľa dusíka. Predstavte si to ako nebezpečný chemický pokus v laboratóriu. Keď zmiešate silne zásaditý vápenec s dusíkatým hnojivom, nastane prudká chemická reakcia. Vzácny dusík, ktorý mal pomôcť rastlinám rásť, sa v okamihu premení na čpavkový plyn. Tento plyn jednoducho vyprchá do vzduchu a zmizne bez užitku. Vaše peniaze, ktoré ste investovali do drahého hnoja, sa doslova vyparia pred vašimi očami. Okrem toho, tento silný plyn môže nenávratne spáliť jemné korene mladých sádeníc. Preto si zapamätajte toto zlaté pravidlo lenivého záhradkára. Medzi vápnením a pridávaním hnoja musí prejsť minimálne 4 až 6 týždňov. Dajte prírode čas, aby tieto látky spracovala postupne a bezpečne. Trpezlivosť sa vám tu 100-krát vráti. Ako teda presne odmerať to správne množstvo bez toho, aby ste museli na záhradu nosiť kuchynskú váhu a zložito počítať gramy? Sme predsa zástancovia lenivého a praktického prístupu. Presné dávkovanie vždy závisí od toho, akú máte na záhrade pôdu, ale existuje jedno skvelé a jednoduché pravidlo, ktoré funguje takmer vždy. Pre bežnú, stredne ťažkú záhradnú zeminu vám úplne postačia zhruba 2 poriadne hrste dolomitického vápenca na 1 meter štvorcový záhonu. Nemusíte to preháňať. Vápnenie nie je o tom, že čím viac, tým lepšie. Ak dáte vápenca priveľa, pôda sa stane príliš zásaditou, čo opäť zablokuje iné dôležité živiny, ako napríklad železo. Vaše rastliny by potom začali trpieť na niečo úplne iné. Preto je ten spomínaný odhad 2 hrstí na meter štvorcový ideálnou zlatou strednou cestou. Ak viete, že vaša pôda je extrémne kyslá, napríklad ak tam predtým rástol mach alebo ihličnany, môžete dávku mierne zvýšiť na 3 hrste. Tento proces stačí zopakovať raz za 3 alebo dokonca až 4 roky. Vidíte? Jedna krátka prechádzka po záhrade s vedierkom vápenca vám vyrieši problémy na celé dlhé sezóny dopredu. A ako presne tento biely zázrak aplikovať? Zahoďte hlboký rýl a ušetríte si svoj vlastný chrbát. Dolomitický vápenec vôbec nepotrebuje hlbokú orbu. Tajomstvo úspešnej aplikácie spočíva v jemnosti. Predstavte si, že solíte obrovský hrniec polievky. Presne takto rovnomerne musíte rozhodiť prášok po celej ploche vášho záhonu, kde plánujete pestovať papriku. Keď máte prášok rozsypaný, vezmite si do rúk len obyčajné hrable alebo malé motyčky. Úplne postačí, ak vápenec jemne a zľahka zapracujete do vrchnej vrstvy pôdy, do hĺbky maximálne 5 až 10 cm. Nepotrebujete ho dostať hlboko ku koreňom na silu. Prečo? Pretože vápnik má jednu veľmi zaujímavú vlastnosť. Je to relatívne ťažký prvok a s každým dažďom alebo zalievaním sa prirodzene posúva v pôde smerom nadol.
Ak by ste ho zakopali príliš hlboko už na začiatku, dažde by ho veľmi rýchlo vyplavili úplne mimo dosahu koreňov vašej papriky. Keď ho necháte tesne pod povrchom, dážď ho bude pomaličky a postupne splavovať presne tam, kde ho drobné korienky dychtivo očakávajú. Aby ste pochopili, prečo paprika napriek vápneniu niekedy stále trpí, musíte spoznať najväčšie tajomstvo pohybu vápnika v rastline. Vápnik je totiž mimoriadne lenivý cestovateľ. Sám od seba sa v rastline nepohne ani o milimeter. Jediný spôsob, ako sa vápnik dostane s koreňou až hore do plodov papriky, je prostredníctvom prúdu vody. Predstavte si vnútorný systém rastliny ako obrovský vodný výťah. Keď rastlina odparuje vodu z listov, vytvára podtlak, ktorý ťahá novú vodu s koreňou nahor. A v tejto vode sa nesie rozpustený vápnik. Ak však nastane obdobie veľkého sucha a vy zabudnete papriku poliať, tento vodný výťah sa okamžite zastaví. Rastlina môže stať v pôde, ktorá je doslova preplnená dolomitickým vápencom, ale bez vody sa vápnik hore nedostane. Plody, ktoré sú na samom vrchole rastliny a na konci tohto potrubia, ostanú bez vápnika ako prvé. A práve preto musíte svoje papriky polievať pravidelne a rovnomerne. Nie nárazovo raz za týždeň, kedy zalejete záhon na blato a potom ho necháte vyschnúť na kameň. Rovnomerná vlhkosť je pre fungovanie vápnika absolútne kľúčová a bez nej vám nepomôže ani ten najlepší vápenec na svete. Ako ale včas zistiť, že vašej rastline naozaj chýba vápnik ešte predtým, než začnú hniť samotné plody? Paprika je v skutočnosti veľmi komunikatívna rastlina a varovné signály vám ukáže oveľa skôr, ak viete, kam sa máte pozerať. Keďže vápnik cestuje s vodou smerom nahor, prvé známky jeho nedostatku sa vždy ukážu na tých najvyšších a najnovších častiach rastliny. Zamerajte svoj zrak na úplné vrcholky kríkov, tam, kde rašia nové, mladé lístky. Ak rastline chýba vápnik, tieto nové lístky nebudú pekné a rovné. Budú zdeformované, ich okraje sa začnú neprirodzene krútiť smerom nahor alebo nadol a celý list bude pôsobiť zvráskaveným dojmom. Často môžu mať tieto mladé lístky aj mierne žltkasté alebo hnedasté okraje, ktoré neskôr odumierajú. Ak uvidíte tento znak na vrcholkoch vašich rastlín, je to hlasný budíček. Znamená to, že rastlina práve teraz pociťuje akútny nedostatok stavebného materiálu. Ak v tomto momente nezasiahnete úpravou zálievky a nezaistili ste dostatok vápnika v pôde už pred sezónou, garantujem vám, že nasledujúce plody, ktoré sa z týchto kvetov vyvinú, budú trpieť spomínanou hnilobou. A ako spoznáte, že z nášho dolomitického vápenca chýba tá druhá dôležitá zložka, teda horčík? Príznaky nedostatku horčíka sú úplne odlišné a ukážu sa na celkom inom mieste rastliny. Kým vápnik bol lenivý a ostával na mieste, horčík je v rastline veľmi pohyblivý. Keď paprika cíti, že nemá dostatok horčíka z pôdy, urobí veľmi inteligentný záchranný ťah. Zoberie horčík zo starých, spodných listov a presunie ho hore do nových listov, aby udržala rast. Preto sa nedostatok horčíka vždy ukáže ako prvé na tých najstarších listoch úplne dole pri zemi. Tieto listy začnú veľmi špecificky žltnúť. Nezožltnú však celé naraz. Žltne len priestor medzi žilkami listu, zatiaľ čo samotné žilky ostávajú výrazne zelené. Tento jav sa nazýva chloróza a vytvára na liste vzor, ktorý pripomína tigrie pruhy. Ak vidíte svoje spodné listy takto pásikavé a žlté, vaša rastlina doslova kričí po horčíku. A to je ďalší obrovský dôvod, prečo je dolomitický vápenec taký geniálny produkt. Jednou jedinou aplikáciou na jeseň alebo na jar vyriešite oba tieto zložité problémy ešte predtým, než vôbec stihnú vo vašej záhrade vzniknúť. Prečo sú práve papriky na tieto dva prvky také nesmierne náročné? Odpoveď leží v tom, ako sme tieto rastliny vyšľachtili. Divoké papriky v prírode tvoria len malé, nenápadné plody a rastú pomaly. Ale my od nich v našich záhradách vyžadujeme niečo úplne iné. Chceme obrovské, mäsité plody, ktorých steny sú hrubé a plné sladkej šťavy. Chceme, aby tých plodov bolo na jednom kríku čo najviac a aby narástli za veľmi krátke obdobie nášho letného počasia. Z tohto pohľadu sú moderné odrody papriky doslova výkonné športové autá sveta zeleniny. A takéto výkonné auto nemôžete poháňať nekvalitným palivom. Rýchly rast veľkých, mäsitých plodov vyžaduje obrovský a nepretržitý prísun vápnika na stavbu buniek. Ak dôjde čo i len k jednodňovému výpadku v dodávke, napríklad kvôli presknutiu pôdy, rastlina to okamžite pocíti na kvalite plodu.
Paprika je jednoducho kráľovná drámy, ktorá neznesie polovičné riešenia. A práve stabilný základ v podobe dolomitického vápenca v pôde je tou najlepšou poistkou, že táto náročná kráľovná bude počas celej sezóny dokonale spokojná a zasype vás bohatou odmenou. Toto úžasné tajomstvo lenivého záhradkára však zďaleka neplatí len pre papriku. To by bola obrovská škoda. Keď už raz máte v ruke vrece s dolomitickým vápencom, poobzerajte sa po celej svojej záhrade. Kto z vašich ďalších zelených priateľov bude za tento biely prášok nesmierne vďačný? Sú to predovšetkým najbližší príbuzní papriky z čelade ľuľkovitých rastlín. Rajčiny a baklažány trpia presne tými istými problémami. Aj pri paradajkách ste určite neraz videli tú nešťastnú čiernu hnilobu na spodnej strane krásnych červených plodov. A aj pri nich je príčinou akútny nedostatok vápnika, nie pleseň. Baklažány zase veľmi často trpia žltnutím spodných listov, pretože im chýba horčík na stavbu silných rastlín. Preto, keď na jeseň alebo skoro na jar aplikujete dolomitický vápenec, ošetrite ním rovno všetky záhony a skleníky, kde plánujete sadiť akúkoľvek plodovú zeleninu. Tento jeden jednoduchý úkon zachráni celú vašu letnú produkciu od paprík až po tie najväčšie rajčiny, aké ste kedy vo svojej záhrade vypestovali. Je to univerzálny liek pre najobľúbenejšiu zeleninu u nás. Poďme sa na chvíľu pozrieť na finančnú a praktickú stránku tohto prístupu. Prečo je to naozaj ten najinteligentnejší spôsob, akým môžete postupovať? Predstavte si bežného záhradkára, ktorý nevápni. Príde júl, objavia sa prvé čierne flaky na paprikách a nastane panika. Tento človek uteká do záhradníctva a kupuje špeciálne flaštičky s tekutým vápnikom, určeným na okamžitý postrek na list. Tieto záchranné prípravky sú síce účinné, ale sú mimoriadne drahé. Stoja desiatky eur za malú flaštičku. Navyše musíte si zarobiť postrek a pravidelne, často aj každý týždeň, behať s postrekovačom pomedzi riadky v tom najväčšom letnom teple. Oproti tomu stojí náš lenivý prístup. Jedno veľké vrece dolomitického vápenca stojí v prepočte len pár eur. Kúpite ho raz, rozhodíte ho po zemi v príjemnom jesennom alebo jarnom počasí, kedy je vonku chládok. Zaberie vám to presne 10 minút. A potom máte na celé 3 roky pokoj. Rastlina si berie presne toľko živín, koľko potrebuje. Ušetrili ste peniaze za drahé tekuté hnojivá. Ušetrili ste si desiatky hodín potenia sa s postrekovačom na chrbte a výsledok bude neporovnateľne lepší. Dôležité je tiež pochopiť, že nie každá záhrada je úplne rovnaká. Aby ste boli naozaj úspešní, musíte aspoň trochu poznať svoj typ pôdy. Dolomitický vápenec sa totiž správa inak v ťažkej ílovitej zemi a inak v ľahkom piesku. Ak máte na záhrade ťažkú, lepkavú ílovitú pôdu, ktorá v lete praská, máte obrovskú výhodu. Íl dokáže veľmi dobre zadržiavať živiny. Tu môžete bez obáv nasypať spomínané 2 až 3 hrste na meter štvorcový a máte na 3 až 4 roky naozaj vybavené. Pôda si to uloží do zásoby. Ak však máte ľahkú piesočnatú pôdu, cez ktorú voda pretečie ako cez sito, musíte zmeniť taktiku. Piesok nedokáže dlhodobo udržať ani vodu, ani vápnik, rýchlo sa vyplaví do hĺbky. V takomto prípade je oveľa lepšie použiť menšie množstvo vápenca, povedzme len 1 hrst na meter štvorcový, ale robiť to častejšie, ideálne každý druhý rok na jar. Takto zabezpečíte, že rastliny v piesku budú mať vždy k dispozícii čerstvú zásobu potrebných minerálov predtým, než ich letné búrky stihnú odplaviť preč. Ak chcete dotiahnuť tento lenivý systém k absolútnej dokonalosti a zaručiť si obrovskú úrodu papriky, musíte skombinovať dolomitický vápenec s ešte jedným zásadným krokom. Tým krokom je mulčovanie. Pamätáte si, keď sme hovorili o tom, že vápnik cestuje v rastline jedine pomocou vody? A že preschnutie pôdy okamžite zastaví tento transport a spôsobí hnilobu plodov? Presne preto je mulčovanie najlepším priateľom vápnika. Keď na jar zapracujete do zeme vápenec a zasadíte papriky, ihneď zakryté okolitú pôdu hrubou vrstvou organického materiálu. Môže to byť pokosená tráva zo záhrady, stará slama alebo dokonca lístie. Táto vrstva mulču funguje ako ochranná deka. Zabraňuje slnku, aby vysušilo pôdu. Udržuje korene v príjemnom vlhku a chlade aj počas tých najhorúcejších augustových dní. A vďaka tomu má rastlina neustály, stabilný prísun vody, ktorá plynule transportuje váš vápnik priamo do rastúcich plodov. Spojenie dolomitického vápenca a poctivého mulčovania je neporaziteľná kombinácia, pri ktorej môžete cez leto v záhrade doslova len sedieť s kávou v ruke.
Tento prístup má ešte jeden fantastický, dlhodobý efekt na celú vašu záhradu. Pridávaním dolomitického vápenca nekrmíte len samotnú papriku v danej sezóne. Budujete a uzdravujete celú pôdnu štruktúru pre budúce generácie vašej zeleniny. Pôda s vyrovnaným, sladším pH je totiž absolútnym rajom pre pôdne mikroorganizmy a dážďovky. Dažďovky doslova milujú pôdu bohatú na vápnik. Čím viac ich vo svojej zemi máte, tým viac bezplatnej práce pre vás urobia. Budú prevzdušňovať pôdu, spracovávať organické zvyšky a vytvárať ten najkvalitnejší prírodný humus priamo pri koreňoch vašich rastlín. Je to ako zložené úročenie v banke. Investujete trochu vápenca na začiatku a každý ďalší rok je vaša pôda živšia, kyprejšia a zdravšia. Už o pár rokov zistíte, že vaše rastliny sú silné a odolné sami o sebe. A to aj bez zásahov a drahých hnojív. Vytvoríte si ekosystém, ktorý funguje v dokonalej rovnováhe. A to je predsa konečný cieľ každého človeka, ktorý miluje prírodu a chce z nej získavať zdravé potraviny s minimum zbytočnej driny. Zhrňme si teda na záver túto jednoduchú a nesmierne efektívnu rutinu, ktorá vám zaručí úspech. Zabudnite na paniku, keď uvidíte čierne špičky na plodoch. Namiesto toho zoberte iniciatívu do vlastných rúk už vopred. Kúpte si vrece lacného dolomitického vápenca. Na jeseň alebo skoro na jar ním jemne posypte povrch svojich záhonov, kde budú rásť papriky a paradajky. Stačí zhruba 2 hrste na meter štvorcový. Zľahka ho zapracujte hrabličkami a nechajte prírodu, nech urobí svoju prácu. Nezabudnite dodržať odstup od dusíkatých hnojív, aby ste sa vyhli katastrofe. Počas sezóny udržujte pôdu rovnomerne vlhkú, najlepšie pomocou vrstvy mulču, aby mohol vápnik bezpečne docestovať až do posledného plodu. Výsledkom tohto minimálneho úsilia budú mohutné, tmavozelené rastliny, ktoré vás odmenia plnými fúrikmi dokonalých, chrumkavých a zdravých paprík bez jedinej chybičky. A to všetko s vedomím, že ste to dosiahli inteligentne a s ohľadom na zdravie vašej pôdy. A to je všetko, priatelia. Tajomstvo profesionálnych a zároveň lenivých záhradkárov je odhalené. Stačí jeden malý krok, trochu pochopenia toho, ako funguje príroda pod povrchom zeme, a už nikdy viac nebudete musieť vyhadzovať zhnité papriky na kompost. Zabezpečiť rastlinám vápnik a horčík je tou najlepšou investíciou, ktorú môžete pre svoju záhradu urobiť. Vaša pôda sa vám poďakuje obrovskou a zdravou úrodou. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste so mnou zostali až do konca tohto videa. Ak vám tieto informácie dávali zmysel a pomohli vám, nezabudnite nám zanechať odber, aby vám neunikli ďalšie tipy pre inteligentné pestovanie. Kliknite na páči sa mi to a hlavne mi dole do komentárov napíšte, či ste sa už s hnednutím plodov papriky vo svojej záhrade stretli a či ste už niekedy vyskúšali silu dolomitického vápenca. Rád si prečítam vaše skúsenosti. Prajem vám krásny deň a mimoriadne bohatú úrodu.